Takže ahojte a vítajte u tohto videa. Takže v tomto videu by som vám chcela povedať, že z toho seriálu, ktoré teraz natáčame, tak to bude iba 3 a keď som vám povedala náhodou 6, tak som sa zmýlila. Myslím 10. Takže vlastne sorry, ale budú z toho 3 seriály, pretože 3 diely, pretože proste potom seriály natočím aj Psiu rodinku, čo z toho bude 10, myslím na 10 dielov ako taký seriál. Bude to ako Forever, ako natáča LPS ľudská 1. No, nebude to Forever. Proste to bude iba Psia rodinka. Ja tam tiež budem vystupovať ako mladšia ségra, no vlastne, že najstaršia. A viacej sa dozviete potom. Neviem, asi zajtra natočím ten posledný diel tej školy. A potom ešte prvý diel tohto, ako sa to volá, Psia rodinka. Takže ešte vám chcem dať čo povedať, že mám 10 rokov, narodila som sa 2004, narodky mám 11.8. v auguste. OK, aby ste sa ma to viacerokrát nepýtali a nepýtajte sa ma, že kde bývam, pretože taktorí to určite, že vedia, ale ak chcete, tak sa to spýtajte do komentárov, ja proste vážne neviem. Takže ináč ďakujem, že ma sledujete a tak ďalej. Čau.